Ideme potešiť našich seniorov do domov dôchodcov Kšinno. Dúfajme, že sme dobre prišli. Určite. Už nás očakávali. Áno. Takže tam medzi nami pani magistru Janku Danešovú so svojou seniorkou. 17 žien a jeden 18. Chlap. Wow! Okay. Jeden chlap. A sú sama on medzi toľkými ženami. No. To je paša potom. Zvrátej si to ja pre seba. Najväčšie to vám sedeli a počúvali, jak im číta. Pravda, Anička? Áno, to nás baví. My sa tu máme fakt dobre. No, taký sme všetci tu šťastní, no ja neviem. Opravdu, sme tu takí šťastní. Naši slovenské ľudové piesne sú prekrásne, tak ja si myslím, že asi každému sa volá, ktorá bude páčiť. Ak by ste mali nápad, aby som vedela aj tu, že by ste si povedali, ktorú chcete zahrať, tak by som mohla aj tak. Pani, ste na to správne miesto. Áno. Lebo naši seniori majú veľmi radi ľudové piesne. Že tam hraje šlager.